sa muži pôjdu Turčianske Teplice, muži, potom to budú ženy Blážoviec, muži Moškovec, muži Polný Kesov, Krupina, Bobrovček. Áno, pripravené na štart. Družstvo Kláštor Stanica muži. Oštartované Kláštor Stanica muži. Požiarný útok z vodou. Na prvom ročníku Turčianskej hasičskej ligy. A nie do vody. Bože, toľko pršná. Vody je dosť, lenže nemajú správne nasadené. Že 36.09 ľavý, 34.7 pravý, výsledný čas 36.09.